Ma jebe, že stojím na invalidnom mieste. No. Prajete si niečo? To je súkromný pozemok, pán policajt. Ustúpte odo mňa. Ustúpim, áno. Ešte niečo? Nie, toto je aj auto, ďalej mám vaše odstúpiť. auto. Není to moje auto. Koho je to auto? Vy veľmi dobre viete, koho je to priateľky. auto. Dobre. Nakoľko to vozidlo stojí na mieste pre vozíčkárov. Áno, stojí to na súkromnom pozemku. Vy ste tu zákazník, pán policajt. Ja som nie maximálny. zákazník. Dovidenia. Nie zákazník, ja som policajt. Dovidenia. Dovidenia. A u mňa si nefoďte ani balíky, ani príves. Vo vašom voľnom čase. Vás Pán vyzývam Boroš. slušne. Pán Boroš. Dobre? Neovárajte ma ani s manželkou, že ten topol predo mnou vyhynul kvôli smradu údajne. Poznáte Dovidenia. ľudské práva? Áno, poznám. Áno. Poznáte Aj vy poznáte? Poznáte Ústavu Poznáte? Slovenskej republiky? Áno, poznám. Áno, poznáte. A čo hovorí Ústava Slovenskej republiky? Tak, prečítajte si. Áno. A ešte raz vám hovorím, toto je súkromný pozemok. Vy ste zákazník, môžete ísť donútra kúpiť si malinovku, Pán Boroš. požiadať o kávu, keď nemáte z výplaty na to. Pán Boroš. Urážate ma? Ja vás neurážam. Vy ma urážate, pán Šebán. Viete, odkedy ma urážate? Keď som sa vám raz opovážil povedať, že pomalšie by bolo treba ísť v ulici s autom. Pritom som nevedel, že ste to vy. Keby som bol vedel, tak serem na to, nezastavím to auto. Trepete 2 na 3. Áno, trepem, áno. Trepem. Ešte viete, čo vám poviem? Starajte sa o to, čo máte. Zasahujete aj do vecí vašich kolegov pri vyšetrovaní krádeže. Pani Naďová Eva, čo ukradla moje veci zo záhrady. V tom je vaša ruka, pán Šeban. Áno. Moja ruka. Dovidenia. Co za nějak. Ale môžete si byť istí, čo som vám povedal, že toto skončí u pána Kaliňáka. Ja sa vám nevyhrážam, slušne vám to hovorím. A nestrpčíte mi život viac. Áno. Dobre, kľudne. A to